10 lekárov odporúča, aby som vôbec nechodila do vody, ani len do vane, pretože mám v plúcach dieru, ktorá žiadnym spôsobom nie je vodotesná. Ale my sme s otcom vymysleli, že ma ide skúsiť dať do mora, pretože sranda musí byť, aj keby Peťa nebola. Takže ideme vypnúť plúcnú ventiláciu. Ahoj, volám sa Petra, som creepy hippie a fantazáčka. Fakt, že som ochrnutá a na plúcnej ventilácii neznamená, že musím byť celý život zavretá medzi 4 stenami. Dokážem napríklad aj cestovať po moru, ale nie je to samozrejme úplne jednoduché. Môj cestovný kufor neobsahuje iba krásne dúhové oblečenie, ale predovšetkým náhrady hadicového systému k plúcnej ventilácii, odsávacie katétre, filtre k plúcnej ventilácii, lieky, ktoré na dennej báze, ale takisto tie, ktoré by som mohla potrebovať v akutných situáciách, špecializovanú tašku na to, aby som mohla prenášať Risdiflam, čo je liek, vďaka ktorému žijem, striekačky goviere, tracheostómii. A v prípade, že by sme sa stretli so zdravotníkmi, ktorí sa presťahovali zo Slovenska do Chorvátska, tak aj ambulák, aby ma mohli zachrániť moji rodičia. Keďže moja plúcna ventilácia má od základu výdrž iba 3 hodiny, dlhé cestovanie do zahraničia mi umožňuje zásuvka v aute. Potom, ako som sa opýtala mami, aby sa opýtala môjho otca, nech mi to vysvetlí, tak som zistila, že je to štandardný manage do auta z 12 na 230 V s výkonom 600 W. To len v prípade, že by si to pomohlo. Ja absolútne neviem, čo to znamená. Na našom novom aute si vážim hlavne takú vymoženosť, že okná. Totiž na každom prechádzajúcom aute boli okná tak vysoko, že som videla iba nebo, ale vďaka týmto nízko zasadeným oknám konečne vidím, že vonku je aj príroda. Rovnako ako môj celý život, ani cestovanie by pre mňa nebolo možné bez oboch rodičov a osobných asistentiek, ktorých by som na dovolenke potrebovala. Viacero, ale náš milý, úžasný štát mi neposkytne dostatok financií, aby som mala dostatok pomoci. Tento môj opatrovateľský tým sa stará o každú moju životnú potrebu aj želanie. Na ubytovanie nevyhnutne potrebujem bezbariérový apartmán, pričom tento konkrétny obsahoval ideálne postele pre ochrnutých ľudí. Totiž jedine tí ľudia, ktorí sa nepohnú ani o milimeter, s nimi nevrzgali na celý ostrov. Ale čo bolo dôležitejšie, pláž sme mali len po vzdialenosti 50 metrov, čiže sme na pláž ľahko prišli môjim vozíkom a keby som mala akúkoľvek akútnu potrebu, čo sa týka napríklad môjho zdravia, ľahko sme odbehli naspäť na apartmán. Celodenné pobyty na pláži, ako aj prechádzky po Chorvátsku, mi umožňujú dodatočné batérie do plúcnej ventilácie, pričom každá vydrží 5 hodín. Týmto teda ďakujem zbierke Velasy Notil, ktorá mi tieto dodatočné batérie zafinancovala, pretože každá takáto batéria stojí 600 eur a slovenské poisťovne ich vôbec nepreplácajú. Bez Velasého Notila by som teda skutočne bola iba zavretá doma. Na túto zbierku môžeš aj ty prispieť na webe velasinotil.sk. Na dovolenku som však prišla predovšetkým čítať a ignorovať reálnych ľudí, pretože ako by Matelko povedal, nepokazme si to. Keďže som ležiaca, čítam vďaka stojanu, a to z kovového profilu a plexiskla. Tento stojan má navyše odnímateľné nožičky, čiže sa dá napolohovať tak, ako potrebujem. Na tejto dovolenke sme poprvý raz zistili, že ak sa tento stojan otočí o 90 stupňov, dá sa umiestniť aj na môj vozík. To znamená, že už nikdy v živote nebudem musieť vnímať prítomnosť ľudí, pretože môžem čítať knihy kdekoľvek som. Nič lepšie sa mi v živote nestalo. Vrátim sa ale na chvíľku ešte k predchádzajúcemu záberu, ktorý ale okomentujem tuto pri týchto zlatých čajkách, ktoré nám celý týždeň robili spoločnosť, pretože mi je to komfortnejšie. Totiž ja som na tomto zábere poprvýkrát za posledné asi 3, možno aj viac rokov videla svoje telo. To znamená, že som si ho nevidela od doby, odkedy som začala brať liečbu Risdiflam a absolútne som sa na tom zasekla, pretože keď som sa videla naposledy, tak som mala celé telo v takom zúboženom stave, že mi bolo voľným okom viditeľné, ako mi bije srdce. A teda som sa absolútne nespoznala, pretože už to nevyzerá, ako by ma každú sekundu objímala smrť. Áno, aj takéto veci prináša liečba a preto je dôležité, aby mal k dispozícii každý jeden pacient. Ale dobre, teda sa už vráťme k tomu momentu, na ktorý od začiatku čakáš. 10 lekárov
Odporúča, aby som vôbec nechodila do vody ani len do vane, pretože mám v plúcach dieru, ktorá žiadnym spôsobom nie je vodotesná. Ale my sme s otcom vymysleli, že ma ide skúsiť dať do mora, pretože sranda musí byť, aj keby Peťa nebola. Takže ideme vypnúť plúcnú ventiláciu. To the bottom, but I reached the top. I had everything and I lost it all. Life is crazy, love me, baby, with all you got. I swam with the devil till I faced my fears. Sailed through an ocean that was filled with tears. Life is crazy, love me, baby, with all you got. One time, two times, two times, three times, three times. I think it is easy. Áno, podarilo sa. A nie je divu, veď otec mi tesne predtým povedal, že sa nemám báť, pretože ma bude nad vodou držať tak pevne, ako keby som bola mobil alebo pivo. Cítila som sa veľmi v bezpečí. Neskôr sme išli na slavnostnú večeru, a to k príležitosti znamených narodení môjho prežitia. V danej reštaurácii sme objavili veľkú vzácnosť, a to dezert, ktorý som kompletne mohla zjesť. Toto na fotke teda nie je bambino, ale je to mascarpone na piškotách, pričom to celé je obalené v zmesi bielej čokolády a žele. Aj by som sa tu veľmi radovala, ako som to dokázala zjesť dokonca bez toho, aby som sa odsávala. A robila by som tu veľké chválospevy na to, aká je tá liečba zázračná, ale asi o deň na to som sa takmer zadrhla jahodou. Phrasing! To som z pochopiteľných dôvodov nenatáčala, ale tu pridávam scénu z rozprávky môjho detstva Happy Tree Friends, aby si pochopil, ako to približne vyzeralo. Iba s tým rozdielom, že ja už som tu dieru v krku mala. Minulého áno, naozaj som pozerala Happy Tree Friends, keď som mala asi 5 rokov. Je nerozlučiteľnou záhadou, prečo som takáto. Samozrejme, že sme otcovi povedali, že ideme iba na večeru, to znamená, že sme išli na nákupy pred večerou aj po. Na dovolenkách po večeroch s mamou veľmi radi hráme karty, k čomu používam ďalšiu, veľmi jednoduchú, ale za to nenahraditeľnú pomôcku, a to je držiak na karty. Takto sa ňu zapiechne pokojne aj 20 kariet a následne, aby som neprezrádzala protivníčke, aké mám karty, tak dávam osobnej asistentke pokyny, napríklad v znení vyhodím 5 zľava, potiahni a daj ju pred 7 sprava. Vycestovali sme aj do prekrásneho zadaru, ktorý vyzeral ako z kvalitnej fantasy knihy, takže toto bolo pekné, tu som bola pekná ja, toto bolo tiež pekné, aj toto bolo pekné. Vypočuli sme si tzv. Morský orgán, čo znamená, že prílivy a odlivy morských vln, ktoré prechádzajú takýmito trúbkami, vydávajú melódiu. Chcela by som tu povedať niečo hlboko poetické o tom, ako sa snúbi príroda s vedou, ale ten zvuk bol tak otrasný. Keďže som na tejto dovolenke prečítala knihu, ktorú som okamžite zaradila do svojich top 10 všetkých čias a ktorá sa celá odohráva v majáku, nemohla som si odpustiť ani návštevu jedného z mnohých zadarských majákov. Už sa teda neviem dočkať toho, kým onedlho v recenzii preberiem, prečo je táto kniha dôležitá, a zatiaľ sa aj fantasticky.